prvým človekom v tomto albume musel samozrejme byť najväčší človek v Československu, Filip Turek, ktorý okrem toho, že je veľkým zberateľom aut, aj pretekárom, čo ja samozrejme rešpektujem, lebo ľudia, ktorí naozaj majú radi auta, musia vedieť na tých autách aj jazdiť, čo on tým, že má doma mnoho trofejí, vie. Poďme hneď k tomu autu. Máme tu 2005 ku Bentley Arnage T. Myslím, že lepšie než ja vám on samotný povie, že prečo je toto auto práve také špeciálne. Takže prečo je toto auto také špeciálne, ha, Filo? Protože to je poslední ručne postavený anglický auto, ktorý vychází ze starého Rolls-Royce Bentley. Tá história je 80 let stará, víceméně s tou technikou. A tohle je poslední auto, ktorý si človek môže kúpiť a je moderní, nový, jezdí rýchle a pořád má tu starou techniku. Ten motor je 1959 původ. Takže 675 V8, biturbo, dva Gerety, skoro 900 Nm. No to je ten původný vlastně Bentley motor, který byl aj v Rolls-Royce. To je jako Rolls-Royce motor a oni tím, že vlastnili Bentley, tak šerovali techniku. No a kedy vlastně Rolls-Royce a Bentley byly jakože jedna nějaká taká dcerská jako keby ještě, značka? Ještě před válkou tam docházelo k nějakému propojení a po válce už v podstatě všechny ty auta byly úplně stejný. Tam byly jenom rozdíl v názvu a v masce. No lebo to vrem, já si pamätám, že ty ještě Bentley v 90. rokoch, v 80. v podstatě tento tvar tejto karoserie, to je to isté všetko. To je úplně to isté auto. Má to jiné značky a jiné světla. Samozřejmě tu v tomto roku už Bentley vlastnil Volkswagen. Přesně tak, 98 se rozdělil. Který největším znakom toho, že skupina Volkswagen vlastnilo BMW v této době je to, že tu máme zo skupiny Volkswagen, čo? Späťáky. Tyto späťáky byly na Audinách všetky. Já myslím, že A8 to je, Audi A8. Mali jich aj nějaké Seaty, alebo Škodovky? To nevím. Myslím, že to je A8 určitě. Takže späťáky z Audi. 6,75 liter motor V8, ktorý je extrémne nízkotočivé motory. Proste tieto motory točia maximálne otáčky asi 4,5 tisíc. To je na benzínový motor samozrejme strašne málo otáčok. To je taká charakteristika dieselového motora. To T znamená, že ten motor má aj dve turba? Je to biturbo, áno. Takže máme tu biturbo. Trvalo mu to trošku. Takže 60 ročný motor. To znamená, že dizajn tohto motoru, blok motora, vrtanie, zdvih, piesty a veľkosť všetko tých vnútorností, je to dizajn, ktorý bol navrhnutý pred viac ako 60 rokmi. Tohle je 105 510 motor. Aha, takže tu máme, čiže oni za tých koľko od roku 58? 59. Od roku 1959 do roku 2005, lebo toto je v podstate jedno z tých posledných aut tejto generácie. 2009 byl úplný konec v podstate. No ale to už sa vyrábalo vo veľmi malých počtoch. No jasne. I tiehle auty asi 1500 za tých 5 let. No. Čiže od roku 59 tu máme 50, 60, 70 rokov produkcie. Bentley vyrobilo 105 tisíc motorov tohto pôvodu. Čiže ten 6,75 litrový objem. Toto sú čo, toto sú medzichladiče nejaké? To sú medzichladiče k turbu. No. Otázka, jak moc to číslo sedí. Protože když bych to nasčítal, tak mám pocit, že těchho bude víc. Bylo 20 tisíc Silver Shadow a když vezmu Silver Cloud a S1, S2, S3, tak těch bylo 10. No, ale možná, že to sedí. Možná, že to fakt sedí, že jich bylo tak málo. Jo, 105 tisíc za od roku 59 by sedělo asi. Ferrari je například známe tým, že robia limitované trebárs edície. Hej, Enzo bolo koľko? Ja si myslím, že pôvodne, keď v roku 2003 oznámili Enzo, tak povedali, že ich bude 349. No. Potom sa to nejak zmenilo na 399. Mm-hmm. Sa hovorí doteraz, že v podstate ani není úplne isté, že či bolo vyrobených 399 ENS, ale aj nie viac, lebo Ferrari je trošku také shady s tými číslami. Samozrejme, ten motor z toho ENS potom šiel do všech Ferrari 12-valcových. 599 má motor z ENS, že jo, v podstate. No to sú tie deriváty, áno, takže, potom čo boli. Takže to potom vychází z toho. A neviem, jak přímo to akoby srovnávať, pretože třeba když vezmeme třeba Testarossu, že jo, tak tá těch je třeba 6,5 tisíce těch základních, což je strašně moc. Víš, když vezmeme, že Ferrari i tu výrobu má furt poměrně dost velkou proti tomuhle. Jo, nebo když vezmeš nějakou 599, to je poměrně rozšířený auto, 612. Tohle je vzácný. To je fakt jako 1500 aut, dejme tomu, levostrany. No ale to T v tom označení Arnage, to znamená, že to je turbo? Ne. Turbo to je R-ka mali turba, tak? Hele, R-ka taky, ale to znamená, že to je jako sportovní verze. Arnage to je jako M5. Arnage je jako... Arnage je jako upravený auto. Koľko to má koní? 450 koní, 775 Nm. 875 Nm. To je brutálne veľa aj v roku 2021. Len pre porovnanie si musíte uvedomiť, že napríklad také úplne nové Porsche 911 Turbo, ktoré vyšlo teraz v roku 2021, má 650 koní a má 850 Nm. Je to najrýchlejšie zrýchľujúce auto teraz v produkcii a robí 0 na 100 za, ja neviem, 2,4 sekundy. Myslím, že bolo najrýchlejšie namerané. A
makruťak 850. A tu sa bavíme o aute, ktoré točí 4000 otáčok, má maximálny výkon niekde v 4000 a má skoro 900 Nm. A to je presne aj preto, že máme tu skoro 7 litrový motor a 8 válec. Samozrejme váha 26-27 tuny, zrychlení máme jenom 5,5 vteřin. No váha celého auta je asi 2,7 tony, ale to je presne aj preto, že dizajn tohto auta je vlastne koľko, 50 ročný, z nejakých 70 rokov? Ten Graham Hall, jak sa jmenoval ten chlap, tak dělal v Rolls Royce opravdu od 70. let a to je ještě inspirovaný modelem Silver Shadow. On kreslil Silver Spirit a od roku 91 už se pracovalo na designu tohoto auta. Je to poslední design Rolls Royce. No ale vrajím, že například, keď toto sa oddekluje, tak vlastně ta konstrukcia pod autom bude velmi taká archaická. Úplně. Víš, že to bude velmi masivné. Nápravy a celý skelet, tak v podstatě to je stejný s Rolls Royce od roku 1965 do teďka. Vypadá to jako lokomotiva i ze spoda. A ty to víš, protože ty na těchto autách aj pracuješ, rozoberáš jich, skládáš. Přesně tak. A tohle je moje pátý Bentley nebo Rolls Royce na ježdění, co mám za posledních 10-15 let. Takže já tím jezdím denně těma autama a servisuje a znám to, znám jejich problematiku. Tady je problém krom té váhy samozřejmě. No, takhle, ta váha je tam i záměrně, protože oni, když dělali nový modely v Bentley a snížili váhu, tak zjistili, že nedosáhnou toho komfortu. Takže oni ty auta záměrně se nesnažili stavět lehký, protože. No tam išlo to, aby ty si mal ten pocit té masivnosti. Ano, ano. A to uděláš jenom, když máš na 2 tuny. A neuděláš to žádným podvozkem vzduchovým, hydraulickým, ničím to nedoženeš tu váhu, takže prostě ta váha je tady záměrná. Nikdo se nesnažil to auto udělat lehký. No tak ale tak se někdy ty auta je robili, keď se nemyslelo samozřejmě na nějakou recykláciu a okolí životné a spotřebu. A to je aj preto, prečo v interiéri je toľko kože, že na to museli použiť 17 kráv. Ja myslím, že ale ten volant, čo má Filip tuto v aute potiahnutý tou bičou kožou z vajec, lebo on má rád, keď môže držať tie vajčíska. Na to je najzvyknutejší. Vtedy, keď má vajca v ruke, tak má najpevnejší grip. Preto aj povyhrával toľko súťaží. Je to tak? No, je to tak. Motor sme videli. Tenhle karbon trošku snižuje hmotnosť. To je karbon? No, není, ale vypadá to tak. Tak to není, to je fake, toto tu. Jak znižuje, tak pozri sa. Teraz ten trend u Audi je to, a musím povedať, že je to 8-tunový auto a má karbonovou palubní desku. Že je to aj u nových už Bentley, ako viete, tie Bentaygy a Continental a všetky tieto, že sedíte niekde a pozeráte sa na niečo a vyzerá to ako kov, ale v skutočnosti to je plast. To robia preto, aby usporili aj náklady na výrobu, aj hmotnosť a kadečo. A tu sa bavíme ešte stále o aute, ktoré je podobné tomu tu. Že ich nezaujímalo nič okrem toho, čo oni vlastne chcú dosiahnuť. A tu je to úplne naopak. Že nie, že oni sa snažia urobiť niečo, čo vyzerá ako kov, ale nie je kov, ale tu napríklad toto, ja som si myslel, že je plast. A pritom je to kov. Takže Bentley, i ta maska plastová, tady je kovová. I ty výdechy vevnitř interiéru, tak jsou u Flankspare, u Continental GT, tak je to všechno z plastu a tady je všechno kovové. Takže celé to auto je taký úplný overkill a musíte být trošku až tak masochista. Až trošku tak to zachádza k perverzii, protože logicky neexistuje důvod, proč byste takéto auto mali chcieť. Ale ak nerozmýšľate hlavou, ale srdcom, ktoré je na tom správnom mieste, tak potom dospiete k záveru, že musíte mať takéto auto. Kapota má asi tak 20 kg. A z nej ako keby mala 200 kg. A dá sa z ní popravovať. Teraz mám ja jednu otázku, keď tu z tohto uhla takto stojím pri tom aute a všimol som si niečo a opýtame sa Filipa, ako to vlastne je. Lebo sa pozerám teraz na ten blátnik, aj svetla predne zároveň. Že toto celé je jeden kus. No až v podstate je jakákoľvek oprava úplne nesmysl. No a to sa chcem práve opýtať, lebo ako, tradice, že koľko treba stojí tento celý kus, lebo väčšinou máte blátnik, ktorý končí tu na boku a potom máte svetla. Takže pol miliona českých korun. Za příplatek třeba konkrétně, když Bentley nebo Aston Martin chtěli jenom udělat ty mřížky do toho blatníku, tak ty verze, které mají mřížky a prahy a tohle, tak jenom za to se dávalo 30 000 liber. Stejně jako za ty výbavy uvnitř, když jsou tam ty hliníky leštěný. Tak tohle stálo třeba 30 000 liber stály jenom ty hliníky do toho. A má tento brúsený hliník aj nejaký názov? Lebo ty si mi hovoril, že toto je všetko robené ručne. A v Anglii sa tomu nejak říká, som na názov zapomnel, ale dělá sa to dřevěným špalíčkem, že ručne dřevěným špalíčkem oni dávají do toho hliníku tady tu texturu. Jakoby. A má to už původ u závodních Lemánových Bentley v 20. 30. letech. Viete predstaviť, že niekto toto robí ručne, že to je jeho práca? A no. To je, jak chorí tí ľudia, čo navrhovali tieto auta sú? No, a potom sú ako... oni sú feudálové, víš? Tam jde o to, že ti teší to lidské utrpení, ktoré padlo na výrobu toho auta. Čiže toto auto je produktom utrpenia a to je preto, prečo Filip týmto autám inklinuje. Je to auto pro kolonialisty a pro lidi, co opravdu jako pěstují utrpení mnoha jiných jako kvůli jejich vlastnímu jako zhýralému potěšení a dekadenci. Nevedel by som to ani lepšie popísať. Mm-hmm. Pozrite sa na to množstvo tej kože, ktorá tu je. Toto všetko je koža. Koža,
Vidíte aj, že to bolo manuálne šité, pretože ten stitching nie je úplne perfektný, ale ono to tak nejak pasuje k charakteru tomu auta. Koža, ešte tie tlačítka, tu sú skoro koženec, vnútra všade všetko je koža. Tam nenájdete nejaké miesto, kde by ste sa nedotýkali niečoho mäkkého a drahého. Takisto táto kľúčka, ako vidíte tu v odraze, má také vrúbkovanie na druhej strane a má naváženie také brutálne. To isté toto tu je kov a rovnako nájdete to vrúbkovanie ručky aj tuto zvonku na druhej strane. Dvere sa otvárajú, že stlačíte toto. Počujete ten zvuk? Vole. Je dosť možné, že stojíme pred autom, ktoré zatiaľ najviac definuje naše súslovie len pre ten pocit. Pretože toto auto je len a len o pocitoch. Každá jedna vec, ktorej sa dotknete, ktorú potiahnete, ktorú počujete, tak vo vás vyvoláva taký pocit, aký nenájdete v ničom inom. A ani v podstate ani u nových Bentley. Myslím, že v tomto momente by sme si mali ešte urobiť také malé kolečko okolo auta a presunúť sa sem. Pretože tieto auta, ako si ty vravel, boli navrhnuté pôvodne niekde okolo roku 91 až 98 sa tvoril design. 98 byl hotový auto a začala výroba. No dobrá, ale 90. léta, ale původ toho designu je z roku 65. No, původ toho designu je oveľa ďalej, akože tvar, to klenutie strechy sem, lebo ja viem, že oni prepracovali, toto urobili trošku oblejšie. Ale v podstate Silver Shadow je z roku 65 a Silver Cloud, ktorý má stejný motor, je z roku 1955. O 4 roky později dostal 8 válec a pořád auto má v sobě ty tvar. To auto je viac ponorka než auto. Ten interiér, to je ten inspirovaný 20. letom. Do interiéru sa dostaneme za chvíľu. Poďme sa ešte pozrieť sem. Pretože chceš vidieť dešničky, klitorisom otevřeme kufr a... Auto sa otvára klitorisom sem. Áno. Chcem ešte na tuto na kapote niečo ukázať, že máme tu knoflík na otváranie, potom toto sa nám takto odklápa, že tam viete nájsť priestor na kľúče, alebo keď si tu potrebujete svoju obľúbenú mincu skryť. A tu máme súvaciu kameru, o ktorej ani neviete, že to auto ju má, neviem na čo ju tam vôbec má, nie je absolútne nijak funkčná. No, a keď, ona má obrazovku, ale tá obrazovka sa vysúva. Keď sa dostaneme k tomu displeju, ktorý je v tom aute, tak to je tá najúbohejšia vec, ktorá by sa dala nazvať displejom, ako som videl v akomkoľvek aute, kedykoľvek na svete. Je to úplný masaker, dostaneme sa tam hneď. Samozrejme tým, že sme si otvorili kufor tuto vo Filipovom aute v tomto momente, tak je tu niekoľko zásadných vecí. Najprv moja škatula s mojim merchom, ktorý si musíme ukázať. Naše voňavky, Satan Wagen vône, kokot na palube, kunda na palube, šiapky, trička. Ja mám tričko samozrejme na sebe. Filip vyfasoval svoje, ale bude ho nosiť, keď nebude so mnou, aby ho všetky ženy chceli ešte viac. A potom je tu jeho výbava. Samozrejme tieto veci, všetko môžete nájsť, link bude v popise. Polštáčky, ktoré on mal pôvodne na zadných sedačkách. A chceš nám niečo povedať k týmto polštářkom? Je to hrozně sexuální. Nic vážně? Ano, to stačí. A pak tady máme další věci na mokro a to jsou deštníky. Takže ty chceš najprv dostať ženské dno. Ano. Ty mi to vankuš mi im ukážeš, že čo sa má dělat. Ženská může být na zadním sedadle nebo v kufru. A když bude striekať, tak máš dva dažníky, aby tak si sa vedel bránit. Jsem vybaven. Tej burke. Ale samozřejmě ta výbava je lepší v kufru, protože je to stříkání bezpečnější. Proto ty polštářky stejně jako ta žena mohou být na zadním sedadle, tak i v kufru. A lepší to využít. Tady. Tu sa pozrite ešte v rohu, vidíte tu taká šnurka s knoflíkom, týmto takou kružkom na kľúče. Nouzová šnurka. Keď budete mať nejaké malé decko tu skryté v kufri, tak ktoré ste ukradli z Chebu. To už sa mená takový ukrad. Ne, ale s týmto sa otvára nádrž, ktorá je na boku sem. Takhle, ona sa otvírá elektronicky, ale samozrejme v Anglii sa počíta už od 50. let s tým, že to nemusí elektronika fungovať. Nebude fungovať. Nebude, takže je tam nouzová. My keď sme toto auto aj dnes ráno štartovali, tak... Ale to bych tam neříkal. Hneď na prvý štart sa celé auto triaslo. Očividne nejazdilo na... Očividne... GTR. Očividne nešlo na všetky valce, ale... Ale to bola pouze cívka, nebo tak. On by tam bol pod 5, ja som si týden nejel. Tak. Ty baterky musí byť furt na dobíjce, má to dvě obrovské baterky a pokud to auto má pod 5, tak môže trošku zlobit. To ešte tady mají byť tuškový baterky. Ty tady nemá. Došli v telefonu. Tuškový? Či v doma, tak som je použil. Ty vole, a to na čo tu majú byť tuškové baterky? No, tak ešte doma ti v televizi dojdou baterky, znáš to? Nemôžeš přepnout televizi, tak zajdeš do arnáže, vezmeš si z kufru a si v pohodě. Super. No tak nádhera. A tu mi povedz, čo je toto za kľúčka tuto na kufri? Lebo to vyzerá, keby si s tým nejaký... To je nouzová. Ty vole, ale čak to vyzerá jak na ponorke, keby si mal odistiť torpéda. Niekoho do kufru, tak ti môže utéct, no. No tak vidím, jaké je už doškrabané, že si tu nejedného človeka viezol. No tak co sa dá ďalej. No nič, poďme sa pozrieť do interiéru tohto auta, lebo ak... Ja ho mám znefunkčený, víš to, kupáčku.
vôbec ma to neprekvapuje. Toto je jedno z mála aut, ktoré je naozaj a reálne urobené na to, aby ľudia trávili čas vzadu. Teraz prvá, úplne prvá vec. Nebudeme sa pozrieť dole, ale pozrieme sa práve hore. Koža, všade, kde sa človek len pozrie, nielenže koža, ale aj rôzne druhy kože. Prešívania, strešné obšity dookola, ručka obšita kovová, koža tu. Tu máme takúto mekú opierku na hlavu, hej. Keď už vám dojde sila po trojdňovom chlastaní, tak tu úplne takto viete odpadnúť. Tento medzipriestor, kožou potiahnuté všetko, tretie brzdové svetlo, koža, aj veci, ktoré nevidíte a nemáte sa reálne dôvod alebo šancu k ním dostať za žiadnych normálnych okolností, tak všetko je potiahnuté kožou. Úplne každý jeden centimeter štvorcový vnútri tejto kabíny. Možná je to z dôvodu, že v Anglii ešte v tej dobe neznali plast, neviem. V roku 2005? Mhm. Bol v Anglii niekde? Jasné. Smrť je levnejší než plast. Smrť je levnejší než plast. A ešte aj tento popolník tu vo dverách je potiažený kožou. Aj toto dookola, koža, koberec. Podívej. No. E38 ten mechanizmus X5. Áno, toto je E38, krásne, to presne viem, a E39 sa mi zdá vzadu, niektoré to mali. A sú to tie cup holdere, ktoré sú 100% nefunkčné. Sú skvelí na takový speciálny malý plechovky, ktorý sa nevyrábí, ale myslím si, že to dáva. Čiže sú skvelé na niečo, čo neexistuje. Tak, a tak je tady mnoho vecí. Čo to je, čo zapalovač? Ne, tým pálíš lidi, když ti niečo odmítaj říct. Takže keď mi ty nebudeš chcieť niečo povedať, tak ja to môžem použiť? Môžeš, no. A čo je tu? Nic. Pozrite sa, otvoríme lakťovú opierku. Pozrite sa, jak vyzerá vnútri. Zase všetko potiahnuté kožou, úplne celá tá opierka, a tu máme takýto drevený kus, ktorý je ale skutočne drevo, kovový zámok. Pre tých ľudí, ktorí by chceli vidieť, ako rozdielne sú nové auta, tak si môžete teraz ísť pozrieť jeden z mojich testov Rolls-Royce Cullinanu, alebo mám aj nejaké videá z Bentayga a pozrieť sa, že tie nové, ani tie najluxusnejšie auta už nie sú takto robené. Keď sa začnete úplne vrtať vo všetkom, tak nájdete nejaké miesta, kde už nie je koža, kde nie je kov, lebo tam ani nie je potrebný, a za 98% času alebo reálne používania toho auta počas celého života sa tam nikde nedostanete. Ani vás nikde nenapadne, že by tam niečo iné malo byť. Tu ešte ako vždy u aut starých klasických máte drevo a kožu tam, kde to reálne ani nemusí byť, ale je to tam len pre ten pocit, že vy viete, že tam je. Koľko času si ty strávil tu vzadu v tomto aute? Tretinu. Fakt? Tak to je dosť. Ja nemám tak dlho, ale kamarát, ktorý si jezdil predtým 10 let od nového, tak přesně polovinu času s řidičem. V České republice jsou 3 Arnáže T a oba dva ty ostatní auta jsou na malé straně a ty jezdí 100% času s řidičem. Takže jsme si mali aj vyzkoušet, jaký to je pocit sedět zadu za jazdy. Je to auto komfortnější, když tu sedíš zadu, alebo? Lebo toto auto my jsme na něm už jazdili, no, a je dost tvrdé na to, co to auto vlastně by malo být. Ale ono, na ježdění s šoférem je to ideální na švýcarský silnice a ty tady úplně nemáme v Praze, takže to pohodlí tady je mimo všechny ty rozbité silnice. A keby som sa ťa mal opýtať, alebo keby si mal povedať človeku, že čo je taká tvoja najobľúbenejšia vec na tomto aute? Ten pocit. A aký máš v tom aute pocit? Jako vúdce. Takže tuto máte. Poďme sa presunúť teraz dopredu. V tomto vehikli, ktorý bol navrhnutý a vyrobený pre skutočných vodcov. Vieš, ale tí naozaj najväčší vodcovia v histórii ľudstva boli vždycky bezcitní. Ja nejsem. Možno si taký novodobý vodca. Moderní, citlivý vodca. Jemný a pedantný. Mm-hmm. Chcel by som ťa požiadať o jednu vec, a to naštartovať toto auto, aby naši televízni diviaci vedeli, ako to auto znie zvonku. Pretože ak tu máme 450 koní a 900 krúťak, tak očakávame, že auto bude šľahať plamene z výfuku. Máme tu 4 kožené výfuky. Znie to tak, ako keby zachrypnutá hus prdela v hmle. Čiže nič moc. No a anténa takáto elektrická, ktorá sa tu vysunula štýlom, veľmi spriameným a 90 stupňovým. Ten zvuk je zámerne tichý? To je vulgárny 20 auto. Ale veď ty si predtým jazdil na cel 65 KMG. To bolo trošku hlasnejšie. Vzadu ďaláš bordel tým, co předmíš, ale... Ja by som tie tlmiče vyhodil asi. Poďme sa ešte presunúť do interiéru tohto auta vpredu. Jedna z mojich najobľúbenejších vecí na tomto aute je zvuk toho, jak sa otvárajú dvere. Pozrite sem. To stlačíte to tlačítko a tie dvere sa same takto otvoria, vysunú. Keď to chytíte hoci kde aj tu, tak toto je všetko kov, toto tvrdý, pevný kov. Všetko prešívané, krásne.
kobercové, príjemné. Proste baláda sobotnejšej noci. Tu máme takéto kožené vrecko, ktoré nie je nejakým spôsobom flexibilné. Tady je ovladač na spalování raket. Môžeš tam dát i něco iného. Zbraň. Zasunout zbraň. Rotačný vaginomet. Ja nosím tady pistoli a tam... Vibrátor. Tam vibrátor. Veľký trhač prdelí. Veľký trhač prdelí. To je jak tvoje umelecké meno, ne? Alter ego. Ako vidíte, interiér vyzerá takto. Proste vyzerá tak, jak skôr by ste to na nejakej jachte takto hľadali, že máte takúto úplne kolmutú plochu. Budíky, ktoré vám ukazujú strašne veľa vecí. Toto je teplota vody, tlak oleja, benzín, hodinky a toto je čo? Teplota. Ale čoho? Vzduchu. Ja, to je teplota venku. Vonku vzduchu. Okay. Raz tuto má také kadejaké tlačítka. To máme rádio vesmírne, to je klíma. Jedna z halúzí je to, že napríklad späťáky ovládate každý, tu každý a každý späťák má vlastný takýto joystick malý, čo je dosť nezvyčajné. Startovacie tlačítko, sedačky sa nastavujú tu, pamäť tiež je to docela akože také neštandardné, väčšinou to máte na boku, je to tu v strede, no a všetko sa dá potom takto zavrieť, si to zadeklujete. No a tým, že sme vpredu, tak sa teraz musíme opýtať samých seba. Vzadu bola cúvacia kamera, ako viete, a kde vám tá cúvacia kamera tu ukáže, čo sa kde deje. A trik je v tom... Bohatí ľudia majú dostatek času. Okay. Také poznáš. Peníze nie sú ničem. Ja si ale myslím práve opak, že čas sú peniaze. Podívej, čas sú peniaze. 8 minút držíš tlačítko. No dobre, a toto je ten displej, ktorý sa vám vysunie. Teraz prvá vec, takto ja tu sedím, takže z tej palubovky polku displeja ani nevidím. No když budeš hodne ležať. A prečo nefunguje? No dobre, a kde? Tak daj mi tam spiatočku, ja chcem vidieť cúvaciu, akože... Ja to neviem zapnúť. No tak skús dať R. To nebude. Čiže máme tu displej. Nikto ho neumí zapnúť. Ktorý trvá 30 sekúnd, kým sa vysunie z palubovky a ani není funkčný. A aj keby bol funkčný, tak ho nevidíte. Lebo ho stade proste nevie vidieť. Polovica z neho iba trčí von z palubovky. Je to ako na ozdobu. Tak ho zavri. Už bude na vieku. Dobre. Paťka je? Ešte. Je kožený. Ale je kožený. Je kožený. Ale je kožený, presne tak. Displej, ktorý 100 rokov trvá, keď sa pohne, ale je hranatý a kožený. Hranatý a kožený zároveň. Skvelá kombinácia. Ešte aj tieto opierky hlavy. Kúže. Je koža. Stahuješ. Tie dvierienka sú kožené. Stahuješ kúže. A toto je kov, lebo je to chladné. Toto je kov, panty. Tu je kov, rámik okolo toho svetielka. Svetielko prečo nesvieti? Takže tu si človek musí to svetielko zapínať. Tady zapínaš to. Ty vole, toto je dobrý masaker. Anebo... Ne. Zapínaš ten stred. A toto je strešné? Jo. Ergonomika a taká intuícia ovládania v tomto aute nie je až taká... Je perfektní, když človek 10-15 let jezdí v Rolls Royce starých, tak je to úplne v pohode. No hej, ale oni to neurobili tak, že hoci kto tu vyjsť a tak nejak intuitívne nájsť si tlačítka, tu človek musí vedieť, čo robí. Tak jak v nejakej takej lodi, alebo čo nie, a tak to tu aj vyzerá. Toľko k tomuto autu. Tempomat. Tlačítka znáš, E38, je to tak? BMW. Tlačítka sú z BMW tiež? Tyhle na volantu, myslím, že áno. Takže neviem, čo mám k tomu ešte viac povedať. To oni neumieli vidieť tie plasty sú... Tak ale jak je možné, že to auto má na sebe aj diely z BMW, aj z Audi? Protože 1998 se rozděloval Bentley a Rolls-Royce. Bentley VW Group spadlo pod VW. Aha. Bentley v Crew s tou starou továrnou Rolls-Royce, s jménem Rolls-Royce. Jméno Rolls-Royce šlo BMW a to je všechno. Jinak kompletní továrnu Rolls-Royce Bentley koupil Volkswagen. A celý Rolls-Royce vybudoval novou továrnu a zbylo mu jenom jméno. Aha. Takže v Goodwoodu vznikly všechny nový Rolls-Royce, co existují. Nemají se starým Rolls-Royce nic společného. Aha. Ale Bentley se vyrábí v Crew a pořád vlastně oni měli smlouvu na dodávky motorů, protože BMW trošičku vydíralo VW a dodávalo Volkswagenu pro Bentley svoje motory. Aha. Tak oni proto překopali tenhle ten starý V8 Rolls-Royce motor a udělali ho do té výkonné verze a do té nejdražší verze, což je tohleto. Aha. Takže BMW se snažilo trošičku vydírat Volkswagen a díky tomu vznikl tenhle model. Že máme tu takého Frankensteina, vďaka Filipovi za toto historické okénko. Toto sú veci, ktoré ja až tak úplne, ako viem, že BMW vlastnilo Rolls a toto, ale takéto úplne do pozadia veci, ale stále ako vravím. Je potom zaujímavé, že skončíte s autom, ktoré v podstate motor je 70 rokov na svete, design auta cez 50 rokov a vlastne takou evolúciou to auto prechádzalo za všetky tie roky, že nakoniec tu sme jedni z tých posledných verzií a že auto má na sebe rôzne diely, rôzne dizajnové prvky a kadečo, ale je zaujímavé, že aj keď je vyskladané po toľkých generáciách, že toľko ľudí sa muselo podieľať na vývoji, tak nevyzerá zvonku ako nejaký taký Frankenstein, alebo aj vnútri, že máš pocit, že všetko je z niečoho iného. Lebo ja som napríklad veľmi citlivý na to, keď vidím iné diely na iných autách.
hodinách a je to veľmi očividné, ale tuto není očividné. Mňa by napríklad, aj keď tie držiaky pýtia vzadu poznám veľmi dobre, by ma až tak nenapadlo hneď, že to je BMW, takisto tie tlačítka, takisto späťaky, ja poznám tieto Audi späťaky, však to je klasický tvar. To auto bylo kompletne navrženo s tým, že bude mít i možnosť motoru BMW a zároveň sa počítalo s tým, že automobilka prechází pod Volkswagen. A ten design sa tvořil 10 let u toho auta a desítky let sa tvořil. A ten šéf designer Rolls-Royce, co navrhoval tohle auto s tým druhým designerem, tak měli za úkol vytvořit nejlepší auto na světě a vyráběli nejdražší auto na světě. Takže ten výsledek je fenomenální, ale je velmi konzervativní, takže málo kdo to dneska jako ocení a pochopí, ale taky každému nechutnej Laniže a i radši McDonald's. Tohle prostě musí člověk fakt se v tom vyznat, aby věděl, proč v tom cítí ten pocit, co v tom cítí a proč se mu to chce. Proč se mu líbí prošívání s chybou, ručně dělaný a proč prostě nechce věci, které... Tak jasné, že to je s chybou, však to je úplně krivé. No tak si dal hodně piv prostě večer, frajer. To je Anglie, no. Tak to má být. Tak ale tak to má být, když je člověk kožiného typu a správný televizní divák, tak tak to má přesně být. Podívejte se, jak to auto vyzerá, povězte mi vy v komentě, co si o tom myslíte a my teraz půjdeme na jazdu, aby jsme viděli, jak to auto vlastně jazdí. To musí přece jazdit dobře. Tak pojďme na to. Pan hranatý člověk. Dneska vám budem poskytovať čoferské služby, ja? Děkuji. Takže takto sa to robí, áno? Ne, musíš to obejť z druhej strany. A tieto dvere mám zavrieť? No, bylo by to. Takže to zatvorím. Sa tu aj naučím nejakým novým štandardom ľudským. A to je pravda, a takto, krásne. Nech sa páči, pane. A ty dáš ako ruce na to a musíš sa koukať iným smerom, když nastupuj. Fakt? Kdybych měl sukni, tak abys... No, človek sa aj naučí niečo nové. Takže keby si mal sukňu, aby som nevidel tie tvoje vajca hompaľajúce sa. A mám ti ešte aj posunúť sedačku dopredu? Trošku, ale tady není vôbec místo vzadu. Na to, že to má 5,5 metra, to auto nemá až tak veľa miesta vzadu. No, šlech, to je malinká. Lebo tak kapota predná je veľmi dlhá a aj kufor zadný. Feudálové v tomhletom tisíciletí už sú hodne skromní, víš. Přeci nám doba nepře. No dobre, takže sedačka sa posunie dopredu smerom sem. Zase, extrémne intuitívne, aha, že tu majiteľ auta ani nevie, akým smerom sa sedačka posunie dopredu. Ty vole. A ináč ešte, čo sa mi páči brutálne, ten dvojitý schodík tuto. Akože na tých prahodverí, že tu a ešte je, vieš, ešte jeden. Ako, je to masakrálne auto, ale čo urobíme v tejto chvíli je, že ideme na tú jazdinku. Tu sa zatvárajú okna, hej. A pozrite sa, logika, normálny zdravý rozum, proste chcete dať okno hore, tak stlačíte gombík dopredu. Tlačím ho dopredu a okno nič. Pritiahnete k sebe. A okno sa zatvára. Proste je to naopak. A takto je s veľa anglickými autami, lebo aj Aston Martini Vantage, čo som chcel ja už dávno robiť video s dvoma vlastne a nepodarilo sa mi to kvôli času. Tých autách je všetko naopak. Tuto náš odborník na tieto šľachetné auta proste tvrdí, že takto má byť. A že to je vlastne to, čo je špecifické a také vzácne na týchto autách. Tento opačný pocit. Ideme vpravo a idete vľavo. Ja som ešte na tomto aute nešiel, takže som ja sám šoferoval. Šli sme v tom s Filipom, takže ja už mám nejakú ideu, ako to auto jazdí, ale za volantom je to vždycky iné. Takže v tomto momente ja prevezmem kormidlo a Filipe prevezme produkčný štáb. Ako toto sa mi naozaj páči na autách. Tá ľahkosť, ako sa tá páka v tom pohybuje. Lebo z toho máš taký pocit takého luxusu brutálneho, vieš. Jak sa tá páka úplne len to s jedným prstom vieš pohnúť. No, riadenie je dosť akože ťažké, ale takto ani nemôžeme nič iné čakať do takéhoto auta. Polomer otáčania musím povedať na to, aké to je veľké auto, je v pohode. Čo si o tom ty myslíš? Jo, ako perfektne. Lebo sú niektoré auta, napríklad Eva. Hej, Evo 789. Tie auta majú tak tragický polomer otáčania. Nebo starý kupe od Jaguaru XJS a tak dále. Takisto? Taký s tým pomerne problém. No. Lagonda má nejhorší rate. No, Lagonda na to, jak je dlouhá, tak má hodne špatný rate. Celkově Aston Martin je starý. Ale vieš čo ti ešte musím povedať, že teraz, jak tu ideme po tej ceste, neviem, že či sa mýlim, ale riadenie sa mi zdá veľmi také akože... Tuhé sportovní. Tuhé riadenie, ale ano. Že cit v tom volante je veľmi dobrý. Ale to je přece Anglie. Anglie má nejlepší cit v řízení, nejlepší podvozky. V době, kdy Němci stále měli převodky, tak tady byly hřebenový řízení. Bez srandy, třeba když u BMW byl problém, že M5ky měly ještě převodku řízení nebo E38ky, tak Jaguar už od 70. let měl hřeben. Od 77. hřebenový řízení u všech Rolls-Royce Bentley. Úplně přesný. Auto má taky tvrdší podvozok tím, že to má být ta sportová verzia tohto, čo samozřejmě na takéto rovné cestě je úplne skvelé, na tých kachličkách tu poprave je to trochu také drncavé, ale nejak to tak pasuje k charakteru tohoto auta. Čo sa týka výkonu, tak
Je to veľké ťažké auto, ale má obrovský kruťak a samozrejme, keď tomu šlapnete na krk, tak to auto nie že vystrelí dopredu, ale začne sa posúvať dosť akože rapidne. Ďalšia z vecí, tá koža v týchto kreslách, to proste vy cítite, jak to tu vrzga, jak sa hýbete, úplne vám to pripomína, ako keby ste v takom nejakom luxusnom gauči sedeli doma v obývačke. To sa nedá povedať o veľa autách, ani nových, akejkoľvek cenovej kategórie. No isto hravie jede 170-370 mil hodine. No ale ako musím povedať, že ako pocit v tom aute je taký šéfovský, že je cítiť, že je to viac tak ako keby taká malá jachta, alebo taký čln, no, vieš, že to má taký ten feel toho, než obyčajné auto. Doprava? Doprava. Áno, pane. A prevodovka má 4 stupne a pravdepodobne nebude mať nejak veľa režimov, akože športových a takých. Ale sport tam je, ale s tým krouťákem to nemá smysl. Ale aha, že úplne sa to... Raketoplán Buran. Proste ale cítiť v tej sedačke ten tlak. Jo. Musím povedať ešte jednu vec, ten zvuk je tiež taký, není akože agresívne nejaký, ale počuť, jak ten plňací tlak turba dostanú, že je tam takýto trošku ten svist, vieš, toto už. Ako je to, je to dobrý pocit ísť na tomto aute. Pozri sa, ak by si sa opýtal mňa, čo je mojou najobľúbenejšou vecou na tomto aute, mm-hmm, tak je to ten pocit za volantom. No, stejne som ti odpovedel ja, že ono to tak proste je. Že tak to vlastne nelze popsat, co přesně se ti na tom tak líbí. Skutečně to auto len pre ten pocit. Len pre ten pocit. Len pre ten pocit kožiného hranatého člověka a bicyklistu. Ale cítí tam ten kruťak jako. To je jednoducho kruťak, se nedá odzíkat ničím. Koně mohou být nemocný. Koně mohou být nemocný. Mohou být americký. Alebo může být nevyspaté. Alebo mohou být nevyspaté, ale kruťák je vždycky pravo? Kruťák. Ano. Ten volant vyzerá tak trochu divně, ale musím povedať, že se drží v ruke úplně skvěle. Ideálna hrubka, já většinou nemám rád až také hrubé volanty, ale tento má takú... Zase je to asi to, akým spôsobom je potiahnutý tou kožou, že v ruke máte taký naozaj solidný pocit v tomto. A aký máte vzadu pocit vy, pane? Tyjo, veľkoleposti a slávy, ohromný pocit. Je to podobný, ako když človek sám jede pětitaxíkama do bordelu a sedí v tom prostredním. Dobrá analogia. Áno, doslova. To človek fakt cíti, jak pán, keď je sám a ide s pětimi taxíkmi. Spotřeba je stejná ako u spíše 8 taxíků, pozor. Teď mi otestoval hydrauliku zadních tlumičů. Nebolo to až také zlé. Ne, nebylo. Zlá je ta cena těch tlumičů akorát. Tolko? Několik tisíc liber za jeden tlumič zadní. Už si jich někdy menil? Teď se chystám. Komplet zase dělat, komplet ramena a ty tlumiče ještě jsou furt dobrý. Oni vydrží dlouho, ale pak ta cena je hrozná. Lebo já nemám pocit, že tlumiče jsou nějak jako... Já tím, že jsou hydraulické, oni vydrží, dokud nezačnou téct. Oni mají pořád stejnou účinnost, ten zadek. A vpředu je čo? Vpředu jsou elektricky nastavitelný, poměrně chytrý tlumiče, klasický, teleskopický. Ale dá se to nějak tu nastavuje tělo to? Automaticky, anebo tamhle, když zmáčeš sport právo vedle startování, tak by to měl stuhnout. Ale myslím, že to nepoznáme. Jo, jo, je tam tlačítko sport. Tak si dáme tlačítko sport? Možná to znamená, že Lord chce hrát tenis, nevím. Teď je to tvrdý, ale... Hej, a mi se zdá, že je cítit na rozdíl trošku. A to auto je tak tvrdé ve standardním nastavení, že to nemá smysl vůbec. Já si myslím, že charakterovo to vůbec ani nemá smysl v tomto autě vyždávat do toho sportu. No tak je to téčko, je to jak když si koupíš M5, M3 na ježdění po kostkách do centra, tak to je tvoje chyba, ne toho auta, že? Ale je cítit rozdíl trošku, já ho cítím. Je to hodně tvrdý. A ten bicyklista před námi na skutri? Sejme ho. Ne, ale zatáča to jako... Ne, ono to, tak to auto jede přes jako 280 km hodině, no to prostě musí být při té váze, při té velikosti to auto musí být tuhý, jak by nefungovalo při nějaký rychlý jízdě. Dokonce to i dobře brzdí, jako na tu váhu, na tu velikost. Tak já myslím, že Bentley v těchto rokoch bylo malo největší kotluče ze všech aut série. Ano, ano. Je to vôbec Narvy všechny, leď tam, je. V Česku. Ja s citom zachádzam, s autami a so ženami, s citom iba. A koľko toto je auto a ty si kožená žena, či nie žena, tá hranatá žena. A
stabilizácia. No, aj poskočilo to auto dopředu. Že tu to dáme ešte niekde do tieňa a dáme si posledné kolečko okolo toho auta, ale ak by som mal dať taký nejaký veľmi rýchly verdikt na to, jak to auto jazdí, vám poviem iba jednu vec. To auto jazdí presne tak, jak aj vyzerá, majestátnym štýlom veľmi. Podvozok je trochu tvrdý, ale tak, jak povedal Filip, tým, že to auto má maximálku 280 km za hodinu, tak to auto musí fungovať aj v tej rýchlosti a byť bezpečné. Neviem, či existuje na svete niečo iné, čo má 2,7 tony a ide 270 alebo 280. Potom to musí aj zatáčať, aj ubrzdiť. A to auto všetko dokáže, takže... Když ho řídí hranatý človek, tak to i dělá. Takže aký je finálny verdikt? Nejlepší pocit. Milovaní televízni diviaci, napíšte vy v komente, čo si myslíte o tomto aute. Ja teraz musím ešte jak skutočný šľachtic otvoriť tieto dvere a pozerať sa iným smerom, pretože tak nám to bolo povedané. Dobrý deň, pane. Takže aký je finálny verdikt, čo sa týka tohto auta pre ľudí? Nekupujte si ho, máme ho my. To je dobrá veta na záver. To je feudálny povoz, nemá to smysl žiadny. V každom prípade, ak chcete vedieť o Filipovi viac, tak link na jeho Instagram bude v popise tohto videa. Dajte ho sledovať, Filip má zbierku viacero aut. Okrem toho, že predáva, kupuje takéto auta, tak ich najmä zbiera, má servis na tieto auta. Som feudálny úchyl, takže... Je feudálny úchyl, takže preto toto auto reprezentuje jeho aj celú skupinu feudálnych úchylov v strednej Európe. A není racionálneho nic na tom, čo auto kúpiť. Není na tom nic hezkého. Ale pocit je to najdôležitejšie, čo človek v živote má, a preto skontrolujte všetky linky v popise tohto videa, dajte sledovať Filipov Instagram, aby ste videli všetky ostatné autá, aké mám v zbierke, no a my sa ako vždy vidíme pri ďalšom videu. Tak zatiaľ.